Spex.m a rozhodli sme sa natočiť taký menší, ale že menší taký odrb. Ideme odrbávať ľudí. Že pizza došla takže zvoníme. To je náš priateľ Banko. Že Ecker, ty kokot. Nemôžem už volá. Volá to tu. Kokot, hej, volá to tu. Haló? Aj na balkóne. Prosím. Dobrý deň, vy ste si objednali pizzu? Nie, lebo máme tu vašu adresu. Jaké máte priezvisko? Ja som si určite nie. Na Eckera. Jaké? Ecker. Jaj, to je naproti, počkajte, ja im dám zvoniť. Moment. Jaro, poď. Takže my končíme z tejto vlogována, Jonas. Čo si jeme? A oni na nás, ty kokot. Ja si jeme. Yes. Originál, to vypadala naša triedna. Zadýšťali sme sa, sme Trnavé, pozdravujem Goga. Tak bude kúkať. Takže toto bolo všetko z vlogu. Zdravím vás Spex.m and Dentist.